Na moste je niekoľko snímačov, sú tam dva tenzometrické snímače teploty pri tých tenzometroch. A potom sú tam také kontrolné snímače, ktoré neuvidíme. A plus je osadených desiatka, neviem, možno 12 ďalších tenzometrov, ktoré nie sú zapojené Tenzometre online. merajú napätie? Tie merajú napätie. Mechanické napätie, tak. Pomerné pretvorenia, z toho sa dajú počítať napätia. Takže máme tam ešte veľmi taký masívny systém dodatočný, ktorý raz za rok použijeme, keď tam prídeme. To už tam máme nalepené tie tenzometre a to je vlastne taká veľká kalibrácia toho modelu, ktorý tam máme. Ale inak beží nám monitorovanie a zberanie dát z toho mosta 24 hodín denne, nepretržite, s zorkovacou frekvenciou okolo 15 až 20 záznamov za sekundu, to sú milióny za deň. Mm-hmm. Veľmi dôležitá časť toho monitoringu je videozáznam, lebo mnohé mosty sú vybavené nejakými senzormi. Myslím si, že nie s takou frekvenciou snímania, oveľa teda skromnejšími teda opakovaním tých záznamov a s tým videom asi nie. A ono to je veľmi zaujímavé, pretože my vlastne zaznamenávame aj tú realitu, čo sa tam vlastne na tom moste deje a potom vieme porovnať odozvu s tým, čo sme v nejakom okamihu na moste zachytili. Mm-hmm. A tú odozvu potom robíme na numerickom modeli, kalibrovanom, vyladenom a ten voláme digitálne dvojča mosta. To si ukážeme, to digitálne dvojča ešte, ale vrátim sa možno k tým snímačom. Znamená to, že vy ste boli už pri konštrukcii toho mosta, alebo ste už prišli, keď už bol nainštalovaný? Postavený. Áno, on už bol postavený a my sme v podstate dodatočne tam mali možnosť teda doinštalovať tie snímače. Dá sa povedať, že ten návrh toho systému je vlastne špecifický. Ani keby rovnaký most bol postavený o 2 km ďalej, nemusí to byť úplne to isté. Takže vždy musí za tým byť nejaká skupina odborníkov, ktorá trošičku na to dohľadá. Čiže z vašej strany to boli akí odborníci? Kto všetko z našej strany my máme veľmi dobrú spoluprácu s katedrou kovových a drevených konštrukcií. Tu máme pána docenta Árocha, bývalý vedúci katedry, ale teda projekt sme začali ešte v tejto jeho pozícii. Potom sú tu spolupracovníci inžinier Brodňanský, inžinier Klas. Oni sú odborníci na mosty. Oni sú väčší odborníci na mosty ako ja. Na našej katedre zase máme docent Venglár, ten je na služobnej ceste, na konferencii. Veľmi by som bol rád, keby tu mohol byť, lebo on sa výrazne zaslúžil o to, aby sme tento systém rozbehli. No a moji doktoranti, inžinierka Mazáčková a inžinierka Lamperová, tak ten tým je asi tak 8 ľudí. Digitálne dvojča je nie úplne nový pojem. On sa začal používať niekedy už možno 50 rokov dozadu a je to ako keby numerický, alebo teda model, virtuálny model nejakej reality. Napríklad to sa používalo pri raketách proste. Oni museli mnohé veci simulovať. A teda to digitálne dvojča v tomto prípade teda stavebnej konštrukcie u nás mosta je vlastne úplný model tej konštrukcie. Tam sa viete pozrieť dovnútra, viete nájsť všetky závesy, plechy. To je vlastne ten trojrozmerný model úplne presný. On sa potom ešte naladí. A keďže ten numerický model je veľmi podrobný, tak tam sa dajú urobiť aj také zmeny, že sa do toho zavedú vyslovene poškodenia. Vznikne trhlina, tak tá sa tam zavedie. Vznikne, ja neviem, sadnutie ložiska, takže to ložisko sa posunie o nejaké milimetre nižšie, tak sa to tam zavedie. A to vlastne potom sa spresní tá odozva a zároveň je tam už zavedená tá realita.